V tomto videu si prejdeme základnú konfiguráciu riadiacej dosky ZLX24S, pomocou ktorej môžete spravovať rôzne pohony krídlových brán. Konfigurácia je veľmi jednoduchá pomocou navigačného menu, do ktorého sa dostanete stlačením klávesu Enter. Prvou položkou je konfigurácia a v ponuke sa môžete pohybovať pomocou šípok vpravo a vľavo. Stlačením klávesu Enter zobrazíte možnosti konfigurácie, ako napríklad nastavenia motora, nastavenia chodu, káblované bezpečnostné príslušenstvo, príkazové vstupy, funkcie, časy, kedy môžete zmeniť automatické zatváranie, riadiť správanie výstražných majákov a pokračujte, kým sa nezobrazí sprievodca, ktorý vás krok za krokom prevedie všetkými základnými konfiguráciami na sprevádzkovanie motorov. Stlačením klávesu Enter spustíte sprievodcu a uvidíte, že prvým krokom je výber množstva motorov, ktoré chcete použiť. Iba M2, ak máte pripojený iba jeden motor, alebo vyberte M1 a M2, ak používate dva motory. V mojom prípade mám len jeden motor, takže vyberiem len M2 a stlačením klávesu Enter prejdem na ďalší krok. Teraz sa pýta na typ motora, ktorým je v mojom prípade Ferny, a stlačte kláves Enter. V časti kontrola motora môžete otestovať motory podržaním šípky vľavo, čím otvoríte motor číslo 1, alebo podržaním šípky vpravo, čím otvoríte motor číslo 2. Ak sa niektorý z pohonov pohybuje v smere zatvárania, postupujte podľa pokynov na pohone a otočte smer. Potom môžete zvoliť správanie bezpečnostného vstupu CX, ktorý by mal byť pripojený v normálne zatvorenom kontakte so svorkou 2, ktorý je spoločný. Existuje niekoľko možností bezpečnostných zariadení, ale najbežnejšia je C1, ktorá otvorí bránu pri zatváraní. Na svorke CX mám pripojenú fotobunku, takže vyberiem C1, aby som ju povolil. V ostatných bezpečnostných vstupoch nemám nič zapojené, takže ich nechám vypnuté. Teraz môžete pridať ďalkové ovládanie, ale uistite sa, že máte nainštalovanú kartu AF, aby ste mohli prijímať signál. Stlačte Enter a teraz vyberte príkaz, ktorý chcete vykonať pomocou tlačidla ďalkového ovládania, ktoré sa chystáte naprogramovať. Krok za krokom umožní otváranie a zatváranie, zatiaľ čo sekvenčné umožní aj zastavenie brány v sekvencii otvoriť, zastaviť, zatvoriť, zastaviť. Existujú aj iné možnosti, ale v mojom prípade vyberiem sekvenčné. Po stlačení tlačidla Enter sa spustí režim učenia, preto stlačte tlačidlo na diaľkovom ovládači. Ak nemáte v úmysle naprogramovať viac diaľkových ovládačov, stlačte tlačidlo Escape alebo počkajte, kým sa displej nezaplní. Teraz je posledným krokom kalibrácia dráhy, pri ktorej sa elektronika naučí všetky dráhy. Keď stlačíte Enter, všetky brány sa zatvoria a potom sa otvoria. Keď sú všetky brány otvorené, kalibrácia je dokončená a môžete začať všetko testovať. Keď sa elektronika nenachádza v systéme menu, môžete šípkou vľavo odoslať príkaz na otvorenie a šípkou vpravo príkaz na zatvorenie. Možno budete chcieť zmeniť celkovú rýchlosť. Môžete to urobiť v konfigurácii a nastavenia spúšťania. Rýchlosť otvárania je predvolene nastavená na 70%, takže v mojom prípade ju zmením na 100%. To isté platí pre rýchlosť zatvárania. Ďalšou bežnou možnosťou je automatické zatváranie, ktoré môžete povoliť v časti Konfigurácia a časy. Stlačením tlačidla Enter upravte automatické zatváranie
a vyberte počet sekúnd, počas ktorých má brána zostať otvorená pred automatickým zatvorením. Existuje mnoho ďalších možností, takže vás pozývam, aby ste si pozreli manuál, odkaz nájdete v popise. Dúfam, že vám to pomohlo a ďakujem, že ste si vybrali spoločnosť Kame ako riešenie automatizácie.